Tak tu máme prvého horolezeckého sprievodcu po cvičných skalách, tak sa to vtedy volalo cvičné skaly. Hej. A je to z roku 1963. Dostala sa sem aj kalamárka. No, takže vidíme, že pomerne podrobne sú popísané tieto zvolenské cvičné skaly, lebo pre nich to bolo také najbližšie, kde chodievali po vyučovaní a tak. No a potom už umiestnili, dodali sem veľmi také jednoduché výstupy z Kalamárky. Čiže použili už nejaký pôdorys, neviem odkiaľ to získali, pomenovali a ich vyznačili, už očíslovali ich a tieto čísla pretrvali tam roky, niektoré ešte aj teraz sú vlastne, bolo to robené nejakou bielou farbou vyznačené. No a tu sú cvičné skaly Kalamárka, pomenovali to, dali tomu už názvy, hej, Májová veža, Slnečné skaly, Táborová veža, Tetrianska vyhliadka, Ježek, Česká veža, Starček, Galéria, Čierne komíny, Očovská vyhliadka. S nami do ročníka chodil Jano Jurek, my sme ho volali Jano z Detvy. A ten nám prezradil, že existuje pod Poľanou Melichová skala a jedno staroveké sídlisko na okrúhlych skaliskách a volá sa to, on to hovoril, Kalamárka. To bolo niekedy pred vojnou, detvanci, turisti, a preto sa to aj volá Kalamárka, lebo oni to vraj, to boli nejakí lekárnici, rodina Kalamárovci v Detve, ktorí tú turistiku tam asi nejako rozbehli a tak nejak podľa neho, nich sa to zrejme aj volá. Je zaujímavé, že tá Kalamárka má taký naozaj širší kultúrny rozmer, pretože je tam staré hradisko, množstvo vykopávok. Sú tam historické náleziska z doby bronzovej, z doby železnej, aj z nejakých slovanských kultúr. Tie skaly sú vlastne do obrovského kruhu, ale na niektorých miestach prístupné, takže tam naši predchodcovia žili. A okrem toho, aj v rámci tej histórie slovenského horolezectva má tá Kalamárka celkom špecifické postavenie. Ja som ešte kedysi v 70. rokoch písal také články, že Kalamárka bašta voľného lezenia. Naozaj tam hneď od začiatku v 60. 70. rokoch, keď sa ešte bežne aj na skalkách liezlo technicky, tak tam aj ten typ skaly predurčoval, že tam sme liezli predovšetkým voľne. Bola to pekná, krásna, čistá, pevná skala a naviac väčšinou to boli zvislé steny s peknými takými malými prevismi. A potom, čo bolo tiež zaujímavé a čo je na Kalamárke zaujímavé, že sú tam vežičky, no a tým pádom aj komíny a všelijaké také žlaby. Ale tá Kalamárka je taká, ja neviem, to je taká, povedal by som, taká kultivovaná skala. Že sú tam aj ostré chyty, sú tam aj oblejšie chyty. Samozrejme je tá vodorovná štruktúra, pretože je to vyvrelá hornina, zrejme to v tých jednotlivých vodorovných nánosoch stuhlo. Podobá sa to svojím spôsobom na pieskovec. Sú tam aj škáry ako na piesku. Takže je to nádherná skala. Bezrok to bol ešte predvojnový nejaký zvolenský akoby horolezec. A čiže úplné začiatky na samotnej Kalamárke sú predvojnové asi. V mojom prípade my sme potom začali hľadať niekoho, kto nás pred nami kto liezol, alebo kto sa zaoberal týmito cvičnými skalami. No a ja som mal možnosť pri príprave
bezrovkového memoriálu, čo je beh na lyžiach, stretnúť syna Jána Bezrovka, ktorý mi hovoril, že jeho otec ešte s pánom Izákom za prvej republiky ešte, že chodili do Tatier a pravdepodobne, on to nevedel potvrdiť, navštívili aj cvičné skaly okolo Zvolena, prípadne aj Kalamárku. Lenže tak, jak po nás, tak ani po nich neostali žiadne stopy. Jediné, čo na Kalamárke bolo urobené ľudskou činnosťou, my sme to nazvali lavičky dve, očovská vyhliadka a detvianská vyhliadka. Ale ináč tam na týchto skolách nebolo proste nič, čo by naznačovalo, že tam niekto bol, ale či tam liezli, nič sa nezachovalo, žiadna literatúra, nič po nich. Tak som začal rozmýšľať, že čo s tým urobiť, s tým, čo sme tam objavili. Tak som tie skaly jednak jednotlivé opísal, ohodnotil, niečo sme mali, lebo my sme mali dokonca aj krabičky vrcholové všade. Niektoré som aj pozbieral vtedy. Dokonca som aj tie pri odchode označil tie cesty, aj vežičky. No a ten sprievodca sa vlastne urobil pre horolezecké zrazy. Čiže aby vedeli, kde sú tie cesty, jak sa volajú tie vežičky. No a mám takú jednu veľkú radosť, že aj na Kalamárke zostal, po mojej prezývke zostala jedna vežička, ktorú potom chlapci nazvali Ježek. Keď som prišiel do vojenčiny, to bolo v auguste v 67. Tak nejak asi mal nejaký kontakt, alebo oni mu dali kontakt, títo chlapci z Prahy, Petrovi Hipmanovi, to bol jaskyňar, aj horolezec, tak mi poukazoval on, Pražák, ale už teda bývajúci v Detve, tie skaly, hej, boli tam poznačované už tie cesty, že horolezci zozvolená, hej, tam niekedy v 62. 3. keď urobili prvého sprievodcu, tak aj čiastočne označili tie skaly nejakými značkami. No tak problém bol aj to, že nejako to zmapovať, je, lebo to je členitý terén, nemali sme podklady nejaké topografické pre dobré, no ale títo jaskyniári, Hipman s manželkou, to svojou družkou, hej, oni ovládali takú tú jej meraciu techniku, čo používajú v jaskyniach, hej. Tak spoločne niekedy to mohlo byť v 73. na jeseň asi zmerali sme vlastne tie skaly aj vrchné, aj spodné. V roku 1952 sa presťahovala vysoká škola z Košíc do Zvolena a vznikla vysoká škola lesnícka a drevárska. A s nimi prišli do Zvolena chlapci, tatranskí lesci už, to boli Miro Manica, Miro Prídavok, prípadne Mojmír Prídavok, Elo Gogola, Jožo, Marko a Ďuro Šuňa. Tak tí už väčšinou chodili do Tatier, ale založili vo Zvolene horolezecký oddiel. No a v 54. prišlo prvýkrát do Zvolena sotva 18-ročné chlapčisko. No a pred 60 rokmi som bol prijatý na drevársku fakultu Vysokej školy lesníckej a drevárskej. No väčšinou to boli vysokoškoláci a keďže tam bolo veľa, veľa chlapcov, hlavne chlapcov zo začiatku, z Čieha, z Moravy, tak to bol Honza Kynl, Joško, Pepa Dušek, potom Maniš, Jano Havlík, ten chudák leží do dneska, nevedeli ho nájsť pod Monterózou, no bol to zozvolen aj Jožo Pupák, Karol Kos, čiže taká skupina tých najlepších, čo robili prvé výstupy asi. Vo Zvolene boli vždy horolezecké oddiely pri Vysokej škole lesníckej a drevárskej.
a Kalamárka to bol ich taký základný kameň. Okrem toho, že teda mali tam úplne blízko vo Zvolene na tom pustom hrade a po štárke skaly. Vlastne v tých začiatkoch, hej, v 68. ako ten oddiel vznikol, tak tu na Slávii, tak ja som sa nejak dostal do styku aj s tými Zvolenčanmi, hej, no boli to Kolierovci, Košíkovci. Ďalšie meno, ktorý bol vlastne taký náš najväčší priateľ a učiteľ, je Janko Hazucha, s ktorým sme tam nakoniec, možno že jedny z tých najkrajších vecí, sme tam spolu vyliezli naozaj desiatky prvovýstupov, možno troška menej ako s Čidrým Petrom Košíkom, ktorý bol môj úplne prvý spolulezec a s ním som liezol na Kalamárke najviac. No a potom z tých ďalších dôb istotne Stano Glejdura, pretože to bola vlastne taká ďalšia generácia, ktorá prišla po nás a ktorí zase posunuli to lezenie na trocha vyššiu úroveň, aj keď tá etika a ten spôsob lezenia vlastne ostával rovnaký. Prišiel som sem do prvého ročníka technickej univerzity, to sa volalo vtedy ešte VŠLD, Vysoká škola lesnická a drevárska, a vlastne v prvom ročníku v 77. 1977 vlastne hneď na jeseň sa mi teda podarilo s miestnymi teda študentmi a inými ľuďmi dostať na tú Kalamárku. No a vlastne z toho roku sú moje také prvé lezenia, prvé pokusy. Do ročníka prišiel aj lesník z Českého Písku, Jirka Walter. Bol tedy už veľmi známy horolezec, pískař. No a ten hľadal hneď na jeseň 54. niekoho, kto by s ním začal chodiť na skaly. No a objavil mňa. Postupne sa nabalilo dosť veľa mladých chlapcov okolo nás a začali sme objavovať skaly okolo Zvolena. Takže skutočne Jirka Walter, ktorý bol veľký poctivák, dobrý tréner, dokonca nás učil liezť na skalách aj bosý, pretože taký zvyk bol. No a dotiahol to do takého stavu, že sme po asi 2 rokoch naliezli okolo Zvolena najmenej 50 krásnych prvovýstupov, ktoré sa opakovali pochopiteľne. Vlastne Horné skaly, to je tá historická časť, kde sa začalo liezť. Spodne si nejak vôbec nikto nevšímal. Tu vlastne takú prvotnú činnosť horolezeckú sme my začali na tých spodných skalách. Hej. Tam sme robili aj prvé prvovýstupy, lebo vlastne na spodných skalách nebolo vylezené nič, snáď horárem, pretože to bola veža. A to bolo všetko. A všetko, čo sme sa chytili, tak to bola vlastne Panenská skala. Momentálne je dokopy na Kalamárke vylezených nejakých 415 ciest, respektíve výstupov, vrátane variantov. Gro ciest, ktoré sú tu, tak povyliezal Stano Glejdura s Jankou Lihockou a Igor Koller s Jánom Hazuchom, s Peťom Košíkom. My sme tam naozaj vyliezli možno 100 nových ciest. Mnohé sú zase dnes proste najkrajšie kalamárkovské klasiky, ale pre mňa ale aj taký pojem kalamárkovský je zrejme tá antigravitácia. Stienka nevylezená, hej, taká lákavá veľmi, hej, tak sme tam chodili, cvičili sme, skúšali. No a Igor ten vyliezol dosť vysoko, hej,
tak už potom nechcel ani zrieť, alebo už bolo tak vysoko, tak potom nejak, že to dolezieme, hej, že to skúšim, címe, tak museli sme mu nejak hodiť kladivo, alebo tak to bolo, skobu, a on to tam nejak zaistil, už tam na tým prvištekom nejak ako, a potom postupne, hej, na tie tri skoby to zaistil a vyliezol to, hej, pekne. V tej dobe to bola čerstvo urobená cesta, tak to bol pre nás to bola veľká výzva. Že kto to vylezie, tak to už je veľký frajer. To bol taký prelom troška aj pre nás, pretože tá obťažnosť tej prvej pasáže, to vlastne taký boulder za veľmi malé škrabky, liepak, ako sme my vtedy tomu hovorili, a relatívne dosť vysoko nad zemou. Takže to bola asi pre našu generáciu taká tá základná cesta. No a potom som spomínal také, čo mám naozaj v hlave, to sú cesty Stana Glejduru, cesta vo veciach, podlaha, Indián. Indián, samozrejme, to je velikánsky pojem. No a z takých tých mojich ciest ja si najviac teda cením toho Indiána, lebo to bola, je to taká dosť ťažká cesta, nejakých 8 plus to je, na tú dobu, je to bolo vylezené tuším v 82. A v štýle z dola, hej, to vtedy sme ani neuvažovali, hej, že by sa proste cesty robili z hora. No, takým tým poctivým spôsobom, že sa proste vyviezlo kúsok, hej, zabela sa skoba, hej, a teda od istenia po istenie. No a čo bolo v tejto ceste také, čo stojí za zmienku, tak pri vyrábaní krojstupu som ani raz nepadol. Tak za našich čas je to horolezecké zrazy a vôbec ten celý výcvik na Cvičných skalách bol len o výcviku. Preteky to bol neznámy pojem. Oveľa významnejšie pre Kalamárku boli ale preteky v liepaní. Teda liepak, ktorý dneska sa tomu hovorí bouldering, ale aj na Kalamárke sa myslím nezabúda aj na tento krásny slovenský ľubozvučný pojem liepak. A tak ako bola Kalamárka vlastne nejakou takou bašto voľného lezenia, tak bola aj, nechcem povedať, že priamo rodiskom, ale veľmi významným miestom, kde ten slovenský bouldering alebo slovenské liepanie vzniklo a zanechalo výraznú stopu. Tak začalo to niekedy v tých rokoch možno 71-72 na Slovensku so skalolezeckými pretekami. Hej. No bola to vlastne ten telovýchova socialistická, kde všetko, hej, tá podpora toho športu závisela od toho, aby bola nejaká súťaživosť, pravidelnosť, hej, nejaké, ja neviem, aby sa to dalo nejako zhodnotiť a to všetko, hej. Tak sa to podporovalo, tak prišlo to zo sovietského zvedu vtedajšieho, tam boli tie prvé preteky, hej, medzinárodné, pozvali nás Slovákov tam, takže moji kamaráti Dieška, neviem, ešte ďalší tam boli s Kluvánkom. Ivan Dieška vymyslel malokarpatský paroch,
prvé preteky v lietaní boli, to boli možná jedni z prvých v Európe, po Spojených štátoch, kde možná pár rokov predtým boli nejaké preteky v tomto druhu lezenia. Takže ja som bol za to zodpovedný, že vznikol slovenský pohár v skalolezectve. A ten malokarpatský paroch potom mal kolá pretekov aj na Kalamárke a boli to skvelé preteky, lebo občas sa zišla naozaj konkurencia z celého Československa. A aj v rámci týchto pretekov vznikli niektoré liepaky a problémy, ktoré sú dodnes veľmi známe. Napríklad Pilkov liepak pri spodnom variante padavky alebo Pesov liepak, kde je teraz veľmi taká ťažká škrabková cesta. To bol Poláček, potom Igor Koller, tam bol Stano Glejdura, Zlatica Podhorská. Tak to som videl, že sa dá na tých skalách aj pretekať, ale za našich čas to neexistovalo. A to boli klasické také preteky s Horným lanom, liezlo sa proste vlastne na rýchlosť, pretože boli to síce ťažké cesty, neliezli sa nejaké ľudia, poznali tú cestu, že to bol klasický taký priebeh pretekov v 70. rokoch. Boli to v podstate ako výborné akcie, pretože bol tam veľmi teda prítomný taký ten spoločenský akoby podtext, hej, že vlastne ľudia sa zišli, čo to sa popilo. Hej. Väčšinou to boli ako veľmi teda veselé akcie a popri tom sme aj potom sa liezli, pretekali. Táto generácia, hej, Jožko Sklená, čo to chytil do rúk, tak oni v Lani, čiže už dva ročníky prebehli, hej, tejto súťaže a myslím, že to veľmi ako zaujívalo horolezcov, nadchlo ich to a páči sa to ľuďom. No, toto je, si myslím, ako veľmi, veľmi dobrá proste, akcia, to vymyslel proste Jožko Sklenár. Kalamár Cup sú preteky dvojíc a sú to preteky v krátkom behu a dlhom lezení. Znamená to asi toľko, že prvá disciplína je beh po tej panelovej ceste, čo vedie na Kalamárku. Je to dlhé zhruba 1,8 km, prevýšenie 215 metrov. Je to také na zahriatie. Sú vybraté nejaké cesty na horných, na dolných skalách. Dokopy 140 ciest, takže každý si zalezie, nikdy netreba čakať. To podstatné na tých pretekoch je tá atmosféra. Cítiť tú rovnakú krvnú skupinu. Vieme, že sme všetci lezci, rozumieme si, pomôžeme si, keď treba. Kedysi, a nie len na Kalamárke, ale samozrejme aj v iných oblastiach, keď v tých 70-tych, 80-tych rokoch, keď sa začalo tak viacej liezť na skalkách, tak samozrejme to nebolo tak odisťované ako dnes. No my sme za sebou nezanechávali nič, pretože to bola taká zásada teda našej generácie, potom sa to trošku zvrhlo, že sa aj istiace body dávali preč. Čiže my sme tam nenechávali nič. Aj keď sme mali vlastne staré železné skoby, alebo tie drevené kliníky, alebo Jirka ten propagoval vždycky smyčky, pretože s pieskou to ovládal a tie uzly. Takže my sme, ako náhle sme to odliezli, tá skala zostala čistá a ten druhý nech si poradí, jak vie. Čiže vlastne takýmto spôsobom nech sa morduje aj ten, čo príde za nami. My sme sa tam nejakým spôsobom vychovávali k tomu horolezectvu a alpinizmu, kde samozrejme aj tá rovnováha psychického a fyzického výkonu, to bol taký
hlavný kameň našej lezeckej filozofie. Lezenie by malo byť, by mal byť teda výkon, kde to fyzické s tým psychickým je nejaké proste vyrovnané, hej, tak snaha bola o to, aby tie cesty mali nejaký štýl. Hej. Čiže aby to nebolo len, že leziem buď s horným lanom alebo zistením niekde pri páse, ale že sme dokázali robiť ťažké kroky aj vyššie nad istením. Ale jasné, že sme nedávali istenie tak, ako sa teraz dávajú pri športových cestách. A okrem toho, tých 70. 80. rokov sa tam vôbec nepoužívali nity a tým pádom sme boli určitým spôsobom limitovaní. V tých 80. rokoch pribudlo kvantum ciest, kde sme to odistili, ako sme vedeli, hej, kde nity sa vrtali len skutočne do miest, kde to ináč nešlo odistiť. Kalamárka mala svoj ráz. Hej. Bola to proste moralová oblasť, hej, kde ľahké cesty boli v pohode, hej, ale v tých ťažších hej, už tam o niečo išlo. A proste vyliesť takúto cestu, to už malo nejakú proste hodnotu. Hej. Okolo roku 2000 až 2006 tak prebehlo na Kalamárke také masívnejšie preistenie v podstate aj horných, aj dolných skál. Týmto strašlivým zahustením hej, tá Kalamárka v podstate stratila podstatu a ešte som aj počul niečo také, že stále je to moralová proste oblasť. To je nezmysel. Takéto tvrdenie, že cesty sú pre ľudí hej, a že to by mal každý liesť, to si myslím, že to nie je úplne pravda. Ak sa pridá do cesty nit, sa mení proste charakter cesty. Už ten človek nemôže tvrdiť, že liezol moju cestu alebo teda niekoho. Momentálne tam nie je v podstate žiadna maravá cesta. Hej, bohužiaľ. Hej. Málo ciest, kde nebolo nič pridané, je práve Indián, ale už tým, že to je dosť ťažká cesta, tak tie istenia sú teda pomerne husté. Hej. Sice keby sa táto cesta robila dnes, tak asi tak o tri viacej by tam bolo. Hej. Tie morálové cesty, často sa to spomína hlavne pri tom preisťovaní, že má to svoje hodnoty a že nemali by sa tie hodnoty nejak ako úplne zničiť, minimálne, aby aj historicky ostalo, ako sa to tam robilo. A myslím, že ostalo tam dosť takých ciest, ktoré asi by sa už do nich nemali zasahovať. Aj keď sa preistili tak, že vlastne tie istenia sú presne v tých miestach, kde má prvovýstupca svoje skoby. Taká to je antigravitácia, také sú niektoré stanové gledurové cesty. A opäť pre tých lescov sa to môže zdať troška ako postavené na hlavu, že prečo by som mal 3 metre nad zemou, kde už sa neskáče veľmi dobre na zem, liest a nezaistený. Ale zase to je len otázka prístupu. Keďže je to nejaké sedmičkové lezenie, tak pre osmičkového lesca to nehrá rolu. No a pre toho sedmičkového, tak si to buď nacvičí s horným lanom a prelezie tak, alebo musia aj nejak lesci uznať, že ich nemusí limitovať len presne tá obťažnosť, ale aj to, že to teda nie je úplne znitom pri páse. No, kuriózne boli rána na Kalamárke, keď sme vyliezli zo spacákov a z hora jeden na druhého občurávali sme.
Ahoj, já těch plošinkách, to bylo veselé, sranda, prší, ne, zahlásili jsme. A potom jsem zažil s takým jedným chlapcom, ktorý neliezol veľa, pustil sa do nejakej novej cesty, dneska je to nejaká štvorka, zatlkol skopku, dal, mali sme už normálne nylonové lano prvé, preliezol cez taký maličký previštek, zrazu to bolo ťažké, odchádzali ruky, tak začal nejak cúvať, stále si nejaký stup našiel, už to nesledoval, no ale potom prišiel ten previštek a tak už odšlapol do prázdna a padol. My sme ešte vtedy poctivo istili, že som bol priviazaný normálne o strom, proste tak, ako sa má samozrejme pod pazuchu. Nechápal som, čo sa stalo, proste chlapec padol, niečo cinklo, on proste padal dole hlavou, normálne sa mi zaril proste tesne pred nohy hlavou do zeme, som si myslel, že mám zlomené väzy a on stál, že jaj, jak ma bolí palec, ja hovorím, ja som tam visel proste na tom strome úplne zrovozol, že on sa tam zabil a pozeráme, nič proste lano bolo na zemi, že jak je to možné, no a pozeráme na tú karabínu, tak tá karabína ho tak akurát dotočila, lebo lano sa samozrejme nechal medzi nohami, aby padol dole hlavou a z karabíny z mňa ostal takýto otvorený háčik. Ani lano to neuškodilo. Vlastne aj tým, že to lezenie dáva človeku takú voľnosť, hej, tak myslím, že o to viac sme sa tam schádzali. Veľa nocí sme tam proste debatovali, hej, pri pivku. Medzi hlavné témy patril samozrejme režim, ale aj teda nejaké tie naše aktivity. No a potom tie večery bývali najkrajšie, pretože to sme sa rozprávali o tom väčšinou, jak sa komu liezlo, aké tam boli starosti na tom, čo sa všetko udialo, kto čo objavil. No, pospievalo sa, popilo sa, dáke, my sme vždy si prevárali vínko, lebo to bolo najlacnejšie. No, bolo nám fajn. Nie je to už taká kľudná zóna, ako keď my sme tam chodili do stanu a tam zavíjali veci okolo a spávali sme sa s hekerkou pod hlavou, pretože občas sa to prehnalo popri nás a boli tam takéto romantické zážitky, ale to je jednoducho dobou, s tým nič nenarobíme. Myslím, že aj terajší lesci, ktorí trebárs tam začínajú, tak sú to posunuté, ale tie emócie sú tam podľa mňa rovnaké, ako keď sme my tam začínali pred neviem koľkými, vyše 40 rokmi.